Ale ja sa tak strašne teším. More je topka. Tak ona má úplne zle BMIčko. Čo ja viem, takéto knedle. Botticelliho Venuša je renesančným ideálom krásy. Že ja nemám nič proti Botticellim. Ale... Myslela som si, že ma máš rád. Ale veď som ťa mal. Veď si nepamätáš moje meno. Ježiš. No, takže rozchod takto verejnou SMS-kou. Dobrý. Dobrý. Myslím, že je čas, aby ste teraz naučili niečo vy mňa. Nový život. Dnes o 20:35 na Jojke.